Poďte, vrátime sa späť do kostola. Do kostola? Tak veľmi sme sa strachovali o svoje domy, že sme zabudli na Boží dom. Ó, nie. Čo budeme robiť? Aká je tam veľká diera? Povedal by som, obrovská. Nestineme už čas opraviť. Čo chceš povedať ľuďom, keď zajtra ráno prídu a budú sa chcieť modliť? Prečo sa stále smeješ, Francesco? Musíme od základu prestavať celú stenu. Áno, môžeme v nej urobiť väčšie okno, aby do kostola prúdilo viac slnečného a mesačného svetla. Ale kedy? No? Hneď teraz. Pozrite na tie skaly, ktoré sa sem počas búrky skotúľali. Ak budeme usilovne pracovať, kostol do zajtra rána dokončí. Už sa vracia Paulo. Možno nám tiež pomôže. Áno, hoci som iba malý somárik, som veľmi silný. Veď aj ja. Ja tiež. A ja. A čo ja? Tak už sa puste do práce. Staviame Bohu svoj chrám. Staviame Bohu svoj chrám. Murujme. Murujme. Muruj, muruj, murujme. Postavíme Bohu svoj chrám. Postavíme Boží dom. Opravíme diery v ňom. Murujme, murujme, murujme. Staviame Bohu svoj chrám. Staviame Bohu svoj chrám. Murujme, murujme. Muruj, muruj, murujme. Postavíme Bohu svoj chrám. Opravíme starý dom. Veď sa budú modliť v ňom. Murujme, murujme, murujme. Staviame Bohu svoj chrám. Staviame Bohu svoj chrám. Murujme, murujme, muruj, muruj, murujme. Postavíme Bohu svoj chrám. Postavíme Bohu svoj chrám. Už sme skoro hotoví. Stačí iba dať posledný kameň. Nech to skúsi aj Fleret. Fleret, taký malý vtáčik? Veď je príliš malá. V žiadnom prípade. Mám nápad. Fleret, mohla by si preniesť tento povraz cez lešenie a priniesť mi ho späť? Skúsim to. Tak to nie. Ten povraz je pre ňu príliš ťažký. Ďakujem, Fleret. Ďakujem, priatelia. Čo to robí? Francesco, čo robíš s tým povrazom? Omotáva ho okolo kameňa. Ale prečo? Môžeš vyťahnuť posledný kameň po tamten otvor, Paolo? Skúsim to, Francesco! Prepáč mi, Francesco! Je príliš ťažký. Skúsme to všetci. Skúsme to spolu. Skúsime to, Francesco. Dovol nám to, prosím. No dobre, priatelia, skúsme to. Pripravte sa, priatelia. Poďme! Ide to! Ešte trochu, priatelia. Ešte malý kúsok. Tak, a je to. Konečne sme dokončili Boží dom. Ó, Bože, ten je krásny. Veľmi pekný. Poďme všetci dnu a pozrime sa, ako sa nám naša práca podarila. Je útechou povedať vám, navštívte Boží chrám. V pokore nahlas sa pomodlím tam. Tíško zaspievam. Znie tam pieseň mánivá, v chráme býva modlitba.
keď zvon zaznie, dvíha hlas. Pán volá už nás. Je útechou povedať nám, navštívte Boží chrám. V pokore nahlas sa pomodlím tam. Aj tíško zaspievam. Tu počuť slova nevinné. Ja strávim v chráme každý deň. S láskou vždy tam chodievam. Poď, vstúp do chrámu k nám. Milý Bože, tvoj svetostánok je opäť krásny. Nech je vždy miestom, kde sa dobrí ľudia schádzajú, spievajú a modlia sa. Nevládzem ísť ani domov. Môžeme dnes prenocovať s tebou v kostole. A ráno môžeme všetci spolu osláviť Veľkú noc. No dobre, priatelia, ale kým pôjdete spať, pomodlíme sa večernú modlitbu. Vďaka ti, Pán, za každú chvíľ, že dávaš s láskou nám dosť síl. Za šťastie, čo prebýva v nás, za zázrak nadpozemských krás. Ty chrániš nás cez čiernu noc, matkám chodíš na pomoc. Sladko už spí každý, čo sní o Božej láske sní. O láske sní. Dobrú noc, hviezdičky. Dobrú noc, mesiac. Koniec? Ale dali sme ti, koľko sme mohli. Čo to robíš, Beatrice? Urobila som s veveričkami v tomto strome zásobu orieškov na zimu. A teraz ich potrebujem dostať von z tejto diery. Ja ti pomôžem. Oho, uhnite. Naozaj sú v tomto strome oriešky? Áno. Paulo, neskúsiš to ty? Dobre. Myslím, že už máme dosť, Paolo.
Všetkých vás pozdravujem. Čo tu robíte? My... A čo vlastne robíme, Paulo? Nakladáme darčeky do mojich tašiek. Darčeky? A pre koho? Hádam by sme mohli prekvapiť Franceska nejakými darčekmi. Áno, veď sa už blížia Vianoce však. Francesco dokonca zdobí kostol, aby bol na Vianoce krajší. Poďme sa pozrieť. Rýchlejšie, Pavlo, rýchlejšie. Pomalšie, Pavlo, pomalšie. Zastav už, Paulo, zastav! Nesmieš zastavovať až tak prudko. Počujete? Vianočný čas vchádza k nám, pozri s láskou k výšinám, dnes zem navštívil Boží syn. Vianočný čas osvietil, prináša nám štedrý dar, budeme sa modliť zaň, nám nádej núka svätý syn. Pred Bohom nás zastúpil. Dobré ráno, priatelia. Dobré ráno, Francesco. Poďte ďalej, porozprávame sa. O Bože, tvoje šaty sú úplne potrhané, Francesco. Áno, pri stavbe kostola som ich nemohol veľmi šetriť. A iné šaty náhodou nemáš? Nie, Luigi, mne stačia tie jedny. Francesco, porozprávaš nám niečo o Vianociach? Aj o týchto obrazoch. To sú dekorácie, aby v kostole bolo pekne a útulne. Pripravujem sa na oslavu narodenín, ktoré budú dnes večer. Narodeniny? To je vec. To bude veselo. A kto má narodeniny, Francesco? Kto? Naozaj? Nie náhodou ty? Nie, ja nemám narodeniny, Armando. Budeme oslavovať Ježiškove narodeniny. Kto je Ježiško? Ježiško je svetlo, Boží syn, ktorý prišiel pred mnohými a mnohými rokmi sem na zem. A jeho narodeniny sa volajú Vianoce. Príprava Vianoc je taká strašne vzrušujúca. Je to určite najkrajšie obdobie roka. Francesco, tieto sviečky sú na oslavu narodenín? Máš pravdu, Leopold. A každá z nich niečo znamená. Táto nám pripomína Betlehem, mesto, kde sa Ježiško narodil. Ja poznám ten vianočný príbeh. Toto je obrázok Márie, Ježiškovej matky a jej muža Jozefa. Ide na somárovi, takom ako som ja. Prešli dlhú cestu do malého mesta, ktoré sa volá Betlehem. Tam sa narodil Ježiško. Prečo je dieťatko v sene pri kravičkách? Lebo v malom mestečku Betleheme ich v tom čase nechcel nikto prenocovať. Veď musela byť strašná zima. Kam potom išli? Mária a Jozef si našli nocľah v stajni. Tam porodila Mária Ježiška a položila ho do slamenej postielky do jasličiek. Ja poznám pesničku o Ježiškovi v jasličkách, Francesco. Ó, zaspievaj nám ju, prosím.